Dobrý deň, ja som Viktor Fečkan. Ja som Bronislava Senčáková a obaja pracujeme v Slovenskej ekonomickej knižnici. V tomto videu ukážeme, ako sa zaregistrovať a prihlásiť do antiplagiátorského nástroja Turnitin Feedback Studio. Tento antiplagiátorský nástroj Turnitin, dostupný na Ekonomickej univerzite v Bratislave, je súčasťou projektu, ktorý bol spolufinancovaný z európskych štrukturálnych a investičných fondov. Turnitin Feedback Studio slúži pedagógovi na antiplagiátorskú kontrolu študentských písomných prác a poskytovanie spätnej väzby študentovi v textovom a zvukovom formáte. Funguje na základe tried, kurzov, do ktorých pedagóg pozýva študentov. Pedagóg vytvára v triede zadania, ku ktorým študent nahrá svoju prácu. Ak si chcete skontrolovať prácu pre vlastnú potrebu, odporúčame vám použiť samostatný nástroj Turnitin Draft Coach. V popise videa nájdete odkaz na ďalšie informácie. Na prihlásenie vo webovom prehľadači otvoríte adresu turnitin.euba.sk a prihlásite sa pomocou univerzitného konta. Systém automaticky rozozná rolu používateľa, pedagóg alebo študent podľa nastavenia v systéme ICE. Pri úplne prvom prihlásení odsúhlasíte licenčnú zmluvu. Pedagóg bude po tomto kroku úspešne zaregistrovaný a môže Feedback Studio hneď začať používať. Študent na dokončenie registrácie bude musieť spraviť ešte jeden krok navyše, a to zadať pozývacie údaje do triedy, ktoré mu poskytne pedagóg. Bez tohto kroku študent nemôže dokončiť registráciu. O chvíľu ukážeme celý postup. Do Feedback Studia sa prihlásite pomocou univerzitného konta. Toto konto je jedným z používateľských účtov na Ekonomickej univerzite v Bratislave a nie je totožné s e-mailovým kontom Microsoft 365. Univerzitné konto vrátane hesla si môžete nastaviť cez portál IDM. Univerzitné používateľské účty spravuje Centrum informačných technológií a ďalšie informácie nájdete na stránke Helpdesku, odkiaľ sa môžete dostať na portál IDM. V portáli IDM vidíte svoj login do univerzitného konta a viete si zmeniť heslo. Tieto prihlasovacie údaje použijete na prihlásenie do Feedback Studia cez špeciálny univerzitný link turnitin.euba.sk. Teraz ukážeme celý postup. Z webovej stránky univerzity sa prekliknete na webovú stránku knižnice. V sekcii Podpora vedy a výskumu sú antiplagiátorské nástroje, kde kliknete na Turnitin Feedback Studio. Na tejto stránke sú základné informácie o Feedback Studiu a odkaz na prístupový link turnitin.euba.sk. Tu sa prihlásite pomocou univerzitného konta. Informácie k univerzitnému kontu nájdete v predchádzajúcej časti tohto videonávodu. Systém automaticky rozozná rolu používateľa, pedagóg, inštruktor podľa nastavenia v systéme ICE. V pravej hornej lište môžete prepnúť jazyk rozhrania, napríklad na češtinu. Pri úplne prvom prihlásení odsúhlasíte licenčnú zmluvu, ktorá je k dispozícii aj na webe a odkaz nájdete na našej stránke. Pod textom licenčnej zmluvy zaškrtnete políčko a potvrdíte kliknutím na modré tlačidlo Souhlasím. Podľa potreby doplníte alebo upravíte osobné údaje vo vašom používateľskom profile. Kliknutím na modré tlačidlo Uložiť sa registrácia úspešne dokončí. Ocitnete sa na domovskej stránke Feedback Studia a môžete ho hneď začať používať. Jedným z prvých krokov by malo byť založenie triedy, do ktorej pozvete študentov. Tento krok je nutný, aby sa vaši študenti mohli zaregistrovať do Feedback Studia. Postup ukážeme ďalej v tomto videonávode. Aby sa študenti mohli zaregistrovať do Turnitin Feedback Studia, budú od pedagóga potrebovať ID kurzu a heslo, registračný kľúč. Postup je jednoduchý, pedagóg vytvorí triedu a pozývacie údaje pošle študentom. Teraz si to ukážeme naživo.
Triedy a zadania môže vo Feedback Studio vytvárať len pedagóg. Triedu vytvoríte z domovskej stránky Feedback Studia kliknutím na zelené tlačidlo Pridať kurz na pravej strane. Vytvoríte názov kurzu. Odporúčame použiť kombináciu názvu predmetu a roka. Vytvoríte registračný kľúč, čiže heslo, odporúčame ľahko zapamätateľné. Zvolíte tematické oblasti a študentskú úroveň. Zadáte dátum ukončenia kurzu. Odporúčame koniec skutočného kurzu alebo semestra. Kliknutím na modré tlačidlo Odeslať sa kurz vytvorí. Zobrazí sa potvrdenie o vytvorení triedy a rekapitulácia pozývacích údajov. ID kurzu, ktoré sa vygeneruje automaticky, a zvolený registračný kľúč. Tieto údaje si uložte napríklad vytvorením snímky obrazovky. Po kliknutí na modré tlačidlo Pokračovať sa vrátite na zoznam tried. Pozývacím údajom sa viete dostať aj neskôr. Na domovskej obrazovke nájdete ID kurzu úplne vľavo pred názvom triedy. Registračný kľúč sa zobrazí po kliknutí na odzúbené koliesko v stĺpci Upraviť. V tomto kroku ho môžete kedykoľvek zmeniť, rovnako ako ďalšie parametre triedy, okrem ID kurzu. Pozývacie údaje poskytnite svojim študentom, aby sa mohli zaregistrovať do Feedback Studia. Ak sa niektorí študenti zaregistrovali v minulosti, napríklad u iného pedagóga, pomocou týchto pozývacích údajov sa budú môcť zapísať do vašej novej triedy. Pozývacie údaje poskytujte iba svojim študentom, neposkytujte ich verejne, aby sa vám do triedy nezapísali cudzie osoby. Z webovej stránky univerzity sa prekliknete na webovú stránku knižnice. V sekcii Podpora vedy a výskumu sú antiplagiátorské nástroje, kde kliknete na Turnitin Feedback Studio. Na tejto stránke sú základné informácie o Feedback Studiu a odkaz na prístupový link turnitin.elba.sk. Tu sa prihlásite pomocou univerzitného konta. Informácie k univerzitnému kontu nájdete v predchádzajúcej časti tohto videonávodu. Systém automaticky rozozná rolu používateľa, študent, podľa nastavenia v systéme ICE. V pravej hornej lište môžete prepnúť jazyk rozhrania, napríklad na češtinu. Pri úplne prvom prihlásení odsúhlasíte licenčnú zmluvu, ktorá je k dispozícii aj na webe, a odkaz nájdete na našej stránke. Pod textom licenčnej zmluvy zaškrtnete políčko a potvrdíte kliknutím na modré tlačidlo Souhlasím. Podľa potreby doplníte alebo upravíte osobné údaje vo vašom používateľskom profile. Po kliknutí na modré tlačidlo Uložiť vás systém vyzve doplniť pozývacie údaje do triedy. ID kurzu a heslo vám poskytne pedagóg. Bez týchto údajov registrácia neprebehne. Zadanie týchto údajov je jednorazové, pri ďalšom prihlásení sa už nevyžadujú. Po kliknutí na modré tlačidlo Uložiť sa registrácia úspešne dokončí. Ocitnete sa na domovskej stránke Feedback Studia a môžete ho hneď začať používať. Dva všeobecné predpoklady pri riešení problémov s registráciou a prihlásením sú správny prístupový link turnitin.elba.sk a univerzitné konto. Môžu sa však vyskytnúť aj problémy iného druhu. V našej praxi sme sa najčastejšie stretli s nasledovnými. Ak sa registrujete na rolu pedagóga, ale Feedback Studio vám vnúcuje rolu študenta, požiadajte Centrum informačných technológií o úpravu vášho profilu v systéme ICE. Ak sa registrujete na rolu študenta a nemáte pozývacie údaje do triedy, vypýtajte si ich od svojho pedagóga. Ak vám pedagóg pošle pozvánku e-mailom,
Pozývacie údaje do triedy nie sú potrebné. V prípade, že vám pozvánka príde na súkromný e-mail, požiadajte pedagóga o novú pozvánku na univerzitný e-mail alebo o pozývacie údaje do triedy. Používanie súkromných e-mailov nie je v súlade s predpismi Ekonomickej univerzity v Bratislave. Pri prihlásení treba dodržiavať rovnaké všeobecné predpoklady ako pri registrácii. Z ďalších problémov, s ktorými sme sa doteraz stretli, spomenieme tieto. Prihlasovať sa je nutné cez prístupový link, a to aj tesne po odhlásení sa z Feedback Studia. Vtedy sa nachádzate na doméne turnitin.com, odkiaľ sa nie je možné prihlásiť pomocou univerzitného konta. Ak si chcete zmeniť heslo do Feedback Studia, nemente ho cez svoj profil vo Feedback Studiu. Treba si zmeniť heslo do univerzitného konta, ktoré sa nastavuje cez portál IDM. Ak máte iný problém s registráciou alebo prihlásením, kontaktujte Centrum informačných technológií. Teraz už viete, ako sa zaregistrovať a prihlásiť do nástroja Turnitin Feedback Studio. Používanie Feedback Studia je celkom intuitívne a priamo v používateľskom rozhraní sa nachádzajú vysvetlivky, ktoré vás prevedú každým krokom. Podporu a všetky príručky nájdete aj online na týchto odkazoch, prípadne napíšte e-mail na našu adresu turnitin@euba.sk. Ďakujeme za pozornosť.